To je napchám do bundy. To pičoviny vyložím. Čo máš? Prečo nosíš v bunde? Neviem, sa zabudol. Oznámko. To pičoviny. Takže vítajte. Čaute ľudia. Vidíme sa po dlhom čase. Zase sme tu znova, vaši obľúbení vlogeri. Boris a Marek a zvyšok ešte samozrejme. A dokonca máme ešte jedného špeciálneho hostia. Ten, ktorý ešte vo vlogoch nebol. Momentálne sa chystáme na operáciu Guma, čo je únos Matuša, ktorý za chvíľku uvidíte, ak sa nám to podarí dobre natočiť. Neviem, kde by som začal a nechcem ani začať. Takže začníme s operáciou Guma. Nie, môžu vidieť, že ako volám. Aha. No, čau. Haló? No, že už tu čakáme, teda už sme vyšli do školy akurát. Dobre, tak ja idem sa obuť. Dobre, tak čau. Šupa. Takže Matúš sa nastúpi a bude si myslieť, že neviem čo, ale v skutočnosti nie. Je to zážitok. V skutočnosti to bude niečo úplne iné. Ideme nastaviť telefón rýchlo do tejto bočnej priehradky. A toto je Pán Vlog. Pán Vlog. Vítajte v Pán Vlogu. Bude sa vám to páčiť. Čak si zapne vyhrievanú sedačku. Nechcem, čo ti jebe. Chceš, daj si, nechaj si, neposereš sa. Tak ale veď, mohli by sme to... Mám prsteň? No nemáš prsteň, lebo vieš, ja to Terke ešte musím vysvetliť, ale... A kedy už to ty povieš Tamare, akože tak? Ja už som začal dávať nejaké aspoň nápovedy a ty nič, proste z tvojej strany. Ja som to povedal, ale dal som to v prirovnaní s hruškami a jablkami, ale to nepochopila. Ona si myslela, že myslím reálne hruška a jablka. Tak ja neviem, a kedy im to povieme? A musíme im to povedať, že kebyže len tak proste odídeme, však to im asi dopne, nie? Si by sme mohli, že by sme na tak zdrhli? No. A kam? San Francisco. Vezmi si do toho. Aj dobre. Však iba oblečenie si mám brať, že? Nám inak aj Simon. Teraz. Že ide s nami. Čo, pozerať? No neviem, ide asi trhať lana. Skôr. Bol som aj ho zvedavý, ale celkom ty kochám. Čau Matúš! Robíte toľky, jako? Díky. Ale kde máte viac? Prečo sme v Česku, Marek? Marek, prečo sme v Česku? To blízko okolo bydlej, že se na nej jenom hezky usmívaj. Kdyby se nesmál, tak okamžitě. Marek, kde ideme? Čo ti jebe?
Výťah opäť nechodí, tak zlatý nás poschodí. Sme spätní, prečo ideme do Ostravy? Daj si Simon, na zdravie. Prstu nemáš náhodou? Nemám. Čo sa deje, kam ideme? Musíš si dať bez brzdy. Marek. Jak túto pesničku tam spieva taká žena, vy viete o tom, neviem, či som to vedel. Marek. Áno? Kam ideme? Marek, vysvetlíš mi, čo sa deje? To si ma akože ujebal a idem s vami do Ostravy. Starý, ja mám 15 € pri sebe. Vítaj v Ostrave! Starý, mám zbalené tepláky a mám sa dolu. To ti stačí? Pozdraví do kamery. Chceš volať mamine? Simon ští. Ešte ja idem prešťať. Môžeš natočať. Mám piči, veď ideme fajčiť teraz. Ideš tretí prešťať. Konec!